Všetci máme nejakú vec, v ktorej by sme sa chceli zlepšovať. Možno chcete byť fakt naozaj dobrý na jazdení na tomto drevenom koňovi, alebo každý deň trénujete váš beh, aby ste mohli stavať iba 5 minút pred začiatkom školy. Ja vám v tomto videu poviem rady, ktoré vás naozaj zlepšia v Airsofte. Nezabudnite nahodiť like, odber a bez ďalšieho obkecávania poďme na to. Začal by som herným štýlom. Nemôžete sa bať posúvať dopredu a brať riskantné situácie. Jasné, nerozbehnete sa len tak bezhlavo dopredu. Musíte si preto overiť, či je to možné, alebo si proste cestu vyčistíte sami. Pokiaľ budete hrať moc pasívne a budete dlho ostávať na tých istých pozíciách, tak pre vášho nepriateľa budete jednoduchý cieľ, ktorému bude stačiť vás iba trošku postrašiť pár výstrelmi, premiestniť sa aj po vás. Vždycky rozmýšľajte o krok dopredu. Keď viete, že chcete ísť vpred, ale nie je tam žiadne dobré miesto na krytie, tak sa to vyskúšajte obísť z iného miesta. Ďalšia vec je, že musíte dávať pozor na rohy a na uhly. Niekedy sa môže stať, že vášho protivníka ste ani nezazreli a on vám vidí polku tela. Toto si kľudne môžete trénovať aj mimo akcie, kde sa budete snažiť držať telo pri sebe a vykúkavať sa spoza rohov s čo najmenším percentom videnia vášho tela. Je to vec, ktorá potrebuje praktizovanie a skúsenosti. To, že skúsenosti hovoria za svoje, vám je už úplne jasné. Pokiaľ stretnete hráča, ktorý sa Airsoftu venuje už niekoľko rokov, môžete na ňo vystrelať aj 3 zásobníky, keď jemu možno postačí iba jedno bébečko. Ako v každom inom športe, tieto skúsenosti nezískate žiadno inak než hraním a zlepšovaním sa. Nikto vám teraz nezakáže byť úplne sústredené hovado, ktorého jedine čo zaujíma je vystrelať celý tým. Ale naozaj to nemusíte preháňať. Čau, no jak to ide? Čo ťa do toho? Jebe ti to, čo máš s hlasom? Zabili mi psa. Aha, že ty si sa zás doma kúkal na John Wicka. Od 30 ich ani nepočítam. Hej, fakt? Halo, že som sa pýtal hentam rozhodcu a povedal mi, že ak si zabil 3, tak to je veľa. Dobre, už musím, ahoj. V Airsofte musíte byť naozaj rýchli a precízni. A proste s takouto výbavou to naozaj nepôjde. Snažte sa chodiť na ľahko. Obmedzi zbytočné veci, ktoré využijete raz za 5 akcií. Jedine čo vám reálne stačí je ochrana hlavy, čiže napríklad helma, kvalitné okuliare a maska, replika s kolimátorom, vesta a aspoň 3 tlačné zásobníky. A koniec je zvyšok oblečenia, čo už je podľa vás. Bude sa vám tak hrať o mnoho lepšie. Budete rýchlejší a mať na sebe menej váhy je celkovo iba výhoda. Hej, nechceš sa trocha vyzliť, však je 30 stupňí. Čo? Nie, mne tak nevadí. Ja som zvyknutý na takéto Na záver by som ešte povedal, že nebojte sa si trúfať aj na hráčov, ktorí majú výbavu za niekoľko tisíc, alebo HPA. HPA je tiež limitované a dobre poskladané AEG sa im môže vyrovnať. A nejde o zbraň, ale o to, kto tú zbraň drží. Takže je to iba čisto na vás, ako vaša najbližšia akcia dopadne. To by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že ste si z tohto videa vzali nejaké dobré rady. Nezabudnite nahodiť like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dobrú noc.